Ahojte fanúšikovia Čendešu, dnes vám chcem predstaviť pieseň Horila sosna palala. Taký malý rozbor si spravíme. Možno ste postrehli, že pripravujeme nový klip a bude to práve na túto pieseň. Takže pozdravujem vás ja, pozdravujem vás aj Harry a hlavne hlavného aranžera tejto piesne. Vítam. Čau Jakub. Čau René. Mohol by si nám povedať, ako a prečo si si vybral túto pieseň, Horila sosna palala, a ako si sa aj zhostil aranžersky? Áno, tak pesnička Horila sosna, ja si myslím, že nemá problém osloviť, lebo je to veľmi krásna pesnička s svojou melódiou, ale aj textom, ktorý má naozaj pekný obsah. Pesničku, keď som spracovával, tak teda dával som si na veľký pozor, lebo je, akože snažil som sa k nej špeciálne pristúpať. Je to veľmi známa pesnička, urobiť s ňou niečo, aby to malo teda naozaj nejakú tú aj hodnotu hudobnú, podobnú tej výpovedi, tak je výzva. Je to svadobná pesnička, takže v hlave som mal svadbu. Som muzikant, odhral som ich svadieb, takže ten aranžman trošku sleduje tento vývoj svadby, že tam v úvode teda je to také dramatické, tam zobrazená, myslím si, dúfam, že to tak vyzerá, že je tam zobrazená vážnosť, potom príde také stíšenie trochu, hej, že tam to čepčenie príde, zase to má takú inú atmosféru a potom už pokračuje tá zabava ďalej, čo je zobrazené tým normálnym malčík, hej, ako na svadbe, poznáme. Ďakujeme, že si nám to vysvetlil, Jakub. V strede tejto skladby je Andrejové solo, ktoré má naozaj tlak, ťah na bránku. Toto solo nebolo celé napísané, v štúdiu vzniklo vlastne nejakým improvizáciou. Andrej skúšal tiež, mal nejaké samozrejme body, Kubo, ty si mu načrtol tvoju predstavu, že ako by si si to predstavoval, Andrej skúšal. Hej, a spoločne v štúdiu sme prišli na nejakú tú mystiku vlastne tej skladby, ktorú sme sa snažili aj tým strihom, aj tými podkladanými stopami huslovými docieliť. Áno, ja si myslím, že vám to veľmi vyšlo, mal som teda predstavu, že ako by to malo znieť, a bolo pre mňa teda prekvapením, že tam sa to takto navrstvilo, a teda môžem povedať, že tú atmosféru toho, čo som mal na mysli, to podporilo. Pieseň Horila sosna palala je mimochodom celkom dosť populárna, možno som jej nedával až také prvotné priečky, ale na Spotify, v tých prehrávačoch, tak sa mnohým ľuďom páči, a keď ich dáme aj CD, tak vravia, že je to možno jedna z najväčších ťahuňov toho CDčka, čo som veľmi rád, a ja ti ďakujem, Jakub, že si spravil takúto dobrú vec pre celú kapelu, takú naozaj peknú skladbu. Díky. No a ja dúfam, že tak ako skladba sa vám bude páčiť aj klip, a všetkých pozdravujem. Tešíme sa teda na vaše ohlasy. Čau René, čaute aj vy všetci.